Veľa ľudí má obavy z financovania vozidla, dnes si povieme 10 najčastejších otázok a odpovedí, ktoré dostávame od našich klientov. Prvá otázka. Potrebujem pri financovaní auta hotovosť alebo akontáciu? Nie vždy. Stále pracujeme so spoločnosťami, ktoré financujú vozidla aj s 0% akontáciou. Aké doklady potrebujem? Ak je záujemca zamestnanec, stačí mu občiansky a vodičský preukaz, podnikateľ alebo živnostník, ešte výpis účtu za posledné 3 mesiace. Vo väčšine prípadov nie je potrebné daňové priznanie. Je schválenie úveru zdĺhavé? Momentálne všetko funguje online, je to veľmi rýchle. Odpoveď, respektíve schválenie úveru trvá pár desiatok minút do nejakej hodinky. Štvrtá otázka. Je úrok pri financovaní vysoký? Spolupracujeme s 5 spoločnosťami, ktoré financujú vozidla. Vieme sa na to veľmi rýchlo pozrieť a cez kalkulačku to veľmi rýchlo vyrátať. 5. otázka. Môžem auto financovať, aj keď mám záznam v úverovom registri? V drvivej väčšine prípadov je to veľmi zložité a veľmi ťažké, ale mali sme prípady, kedy nám to prešlo. 6. otázka. Nechcem platiť zbytočne veľa. Koľko preplatím? Stále vyberáme pre našich zákazníkov to optimálne riešenie, teda aby človek preplatil čo najmenej a stále výšku splatky komunikujeme vopred. Dá sa auto kúpiť na firmu alebo živnosť? Je úplne normálne, že auta sa kupujú na spoločnosti alebo na živnosti. Výhoda v autoúveroch je tá, že okamžite po kúpe vozidla dostávate od nás faktúru a ak je auto s odpočtom DPH, tak to DPH sa vám okamžite celé vráti. 8. otázka. Môžem úver predčasne splatiť? Predčasne splatiť sa dá úver kedykoľvek. Spláca sa stále iba istina a nie úrok. Fyzické osoby majú splatenie úveru úplne bez poplatku. 9. otázka. Čo ak sa mi zmení životná situácia a nebudem môcť splácať? Autoúver alebo úver na financovanie vozidla je presne taký istý úver ako všetky ostatné. Ak sa niečo stane, treba okamžite komunikovať s úverovou spoločnosťou, ktorá tento úver poskytla, vysvetliť im situáciu a stále sa s nimi dá dohodnúť nejaká cesta alebo riešenie. Posledná 10. otázka. Ako prebieha celý proces? Celý proces je veľmi jednoduchý, rýchly a všetko funguje online. Náš zákazník si vyberie vozidlo, dopošlú sa všetky potrebné dokumenty, vyberú sa parametre, teda výška splatky a dĺžka, aby to každému vyhovovalo presne tak, ako potrebuje. Potom to ide všetko na schvaľovací proces, ktorý trvá pár desiatok minút a následne príde odpoveď. Ak je úver schválený, vozidlo je vaše a môžete s ním pokojne odísť domov. Ak zvažujete kúpu vozidla cez autoúver alebo potrebujete financovanie vozidla úverom, dajte nám vedieť. Všetky vozidla, ktoré máme na dvore, či už osobné alebo užitkové, vieme financovať od 0% akontácie. Budeme veľmi radi, ak vám s tým budeme vedieť pomôcť.